pohár trpezlivosti nám už pretekol. Tých problémov, ktoré pani ministerka vyrobila za posledných 6 mesiacov, už bolo veľa. Pani ministerka v stredu potichu zrušila zmluvu o vyhodnotení projektovej dokumentácie. Áno, s dvomi spoločnosťami a zmenila ju na Rasochách a tým pádom definitívne zarazala, že projekt Rasochy je definitívne uzatvorený, ukončený a urobila to bez súhlasu vlády, lebo platné uznesenie vlády hovorí o tom, že máme pokračovať Rasocha, ktoré je platné z roku 2023. Projekt Rasochy trvá 42 rokov. To sedí. A do dnešného dňa stal 56 miliónov eur. 56 miliónov eur, táto mohla byť postavená okresná nemocnica, to je jedna vec. Druhá vec, vlády doteraz 3-krát rozhodli, že idú stavať Rasochy a teraz majú 3-krát rozhodnúť, že nie. Bol tam pán predseda Štrougal ešte, potom tam bol pán minister Raši, potom tam bol pán minister Drucker, potom pani Zvolenská a teraz pani Dolinková povedali, že nie. Ja neviem si predstaviť, že čo sa za obraty musia diať v hlavách politikov, veď to sú politici z tých strán, že jedni rozhodnú, že ideme stavať, druhý, že neideme stavať. Veď takto naozaj nemôže fungovať krajina, že my za 42 rokov nevieme postaviť nemocnicu.